Čaute všetci, moje meno je Mixixter a vítam vás v novej animácie. Alebo videa. No a o to práve aj ide. Ideme na to. Rozhodovanie. No viete, ja som presne ten typ človeka, ktorý si dobre vie vybrať, čo máme robiť, keď ideme s nejakou skupinou, ako... Pamätajte to, tuto nám určite nič nehrozí. Ale viete si predstaviť to, že ja si neviem vybrať vec, keď je to nejaká vec jednoducho, je to iná farba, takže jak napríklad vtedy, keď som si vybral tašku. Viete, moja stará školská taška sa mi zo záhadných dôvodov nejako roztrhala. Bolo to veľmi nepríjemné pre psú rasu pre mňa. No, ale aj tak, vyberal som si tašku a jak som bol v tom obchode, vyberal som si medzi 3 taškami úplne rovnakými. Len každá mala inú farbu, jedna bola čierna, druhá bola tmavomodrá a tretia bola bledomodrá. A ja sa pozerám, všetky boli, že však sú rovnaké, ja si neviem vybrať. Tak som rozmýšľal a nevedel som si vybrať. Už som chcel ísť domov, že kašlem na to, zoberiem si tú roztrhanú tašku a tou budem chodiť. Ale vtedy našťastie môj brat povedal, že zeber si hentu, však je dobrá. Tak ja som zobral tú. To isté máme s oblečením. Takže kebyže otvoríte môj šatník, tak jak animovaná postavička, všetky veci mám rovnaké, aby som si nemusel vyberať. Problém nastane vtedy, keď sa vás niekto spýta, že čo budete jesť? A ja vtedy len rezeň s hranolkami, ryba s kašou, pečená kačica. No, ale v tej chvíli vás brat predbehne a povie, jo chcem sushi. A keďže ja moc sushi nelúbim, tak potom budem musieť 3 dní jesť sushi, lebo on si odíde na internát a ja musím 3 dní jesť sushi. Takže na budúce sa niekto bude pýtať na čo by ste chceli jesť, tak treba rýchlo povedať brinzové halušky. Vidíme sa u ďalšej animácie, ďakujem za pozretie, nezabudni dať like, odber a vidíme sa na budúce. Čau čau!